Vážený pán rektor, vážení členovia Akademického senátu, vážení členovia Akademickej obce, vážení hostia, dovoľte mi privítať vás na verejnom vypočutí kandidáta na člena správnej rady Univerzity veterinárskeho lekárstva a farmácie v Košiciach. Vítam aj všetkých, ktorí nás sledujú v online priestore, hlavne zástupcov Ministerstva školstva, výskumu, vývoja a mládeže Slovenskej republiky. Zvlášť mi dovoľte privítať kandidáta na člena správnej rady UVLF v Košiciach, inžiniera Stanislava Hrehu, PhD. Dobrý deň, prajem. Na začiatok mi dovoľte zhrnúť dôvody zorganizovania dnešného vypočutia. Novelou zákona 131/2002 o vysokých školách platnej od 25. apríla 2022 došlo k zmene voľby členov správnej rady univerzít. Podľa paragrafu 40 odsek 5 zákona o vysokých školách správna rada verejnej vysokej školy má najmenej 5 členov. Počet členov správnej rady verejnej vysokej školy určuje štatút verejnej vysokej školy tak, aby zodpovedal najmenej 1/4 počtu členov Akademického senátu verejnej vysokej školy a bol nepárny. Štatút Univerzity veterinárskeho lekárstva a farmácie v Košiciach v súlade so zákonom o vysokých školách bol 11. novembra registrovaný na Ministerstve školstva, výskumu, vývoja a mládeže. V článku 4 bod 23 uvádza: správna rada UVLF má 7 členov. 3 členov správnej rady volí a odvoláva Akademický senát, pričom 1 člena volí a odvoláva len študentská časť Akademického senátu. 3 členov správnej rady vymenúva a odvoláva minister školstva. Posledného člena správnej rady UVLF volia a odvolávajú tajným hlasovaním ostatní členovia správnej rady. Táto časť zákona bola novelou z februára 2025 zmenená a právomoc zvoliť tohto člena správnej rady bola prisúdená Akademickému senátu UVLF v Košiciach. Nakoľko v apríli 2025 končí funkčné obdobie 2 členom správnej rady, je povinný ten, kto daného člena zvolil, najneskôr 3 mesiace pred uplynutím funkčného obdobia vypísať výzvu na predkladanie návrhov na člena správnej rady UVLF v Košiciach. Akademický senát UVLF dňa 11.10. zverejnil výzvu na predkladanie návrhov na kandidátov na 1 člena správnej rady UVLF na webovom sídle univerzity a sociálnych sieťach a dňa 7. novembra 2024 na svojom zasadnutí zvolil kandidáta na člena správnej rady UVLF. Podľa paragrafu 40 odseku 5 zákona 131 o vysokých školách, v znení neskorších predpisov platného od 1. februára 2025, verejná vysoká škola zorganizuje verejné vypočutie kandidátov a doručí Ministerstvu školstva pozvánku na verejné vypočutie kandidátov. Akademický senát verejnej vysokej školy a Ministerstvo školstva sa môžu vyjadriť k vypočutým kandidátom do 15 dní od dňa konania verejného vypočutia. Po vyjadrení alebo márnom uplynutí lehoty na vyjadrenie Akademický senát verejnej vysokej školy zvolí tajným hlasovaním a minister školstva vyberie z vypočutých kandidátov členov správnej rady verejnej vysokej školy v príslušnom počte. V zmysle paragrafu 40 odsek 5 a paragrafu 108 odsek 14 zákona o vysokých školách v znení neskorších predpisov organizuje univerzita toto verejné vypočutie kandidáta na člena správnej rady UVLF, pričom kandidátom na člena správnej rady je inžinier Stanislav Hreha. Inžiniera Stanislava Hrehu ako kandidáta na člena správnej rady UVLF navrhla Asociácia zamestnávateľských zväzov a združení Slovenskej republiky. Kandidát s nomináciou súhlasil a dodal čestné vyhlásenie, že spĺňa podmienky byť členom správnej rady univerzity a v prípade, že pred samotným menovaním, ako aj v prípade, ak už bude menovaný za člena správnej rady UVLF a prestane spĺňať podmienky uvedené v paragrafe 40 odsek 6 zákona, bude o tejto skutočnosti bezodkladne informovať ministra školstva, vedy, výskumu a mládeže Slovenskej republiky a rektora UVLF. V zmysle zákona oznámenie o verejnom vypočutí kandidáta na člena správnej rady UVLF bolo oznámené Ministerstvu školstva, výskumu, vývoja a mládeže Slovenskej republiky a oznám bol zverejnený na webovom sídle univerzity a sociálnych sieťach. Upozorňujem vás, že verejné vypočutie je vysielané naživo na webe univerzity a tiež upozorňujem, že záznam z verejného vypočutia bude zverejnený na webe nasledujúci deň po verejnom vypočutí kandidátov. Časový limit na vypočutie kandidáta je stanovený na 20 minút, z toho 5 minút je určených k vlastnému predstaveniu kandidáta a 15 minút bude určených na diskusiu. Všetci z vás prítomných budete mať možnosť klásť otázky kandidátovi, avšak tak, aby sa celkový čas neprekročil 20 minút. Chcem sa spýtať prítomných, sú nejaké otázky k priebehu vypočutia kandidáta?
Ak nie, tak poprosím pána inžiniera o predstavenie sa. Ďakujem pekne za slovo. Vážený predseda Akademického senátu, vážení členovia Akademického senátu, vážený pán rektor, vážení hostia alebo študenti, všetkých teda pozdravujem. Keďže som už v tejto funkcii dosť dlho, keď som to hľadal, nevedel som si to ani presne nájsť, ale som si teraz pred chvíľočkou to zistil, že od roku 2012 v podstate som v správnej rade Univerzity veterinárskeho lekárstva a farmácie. Je to už neuveriteľne dlhý čas. To ma už niektorí ľudia ma poznajú, ktorí nie, tak niečo troška o sebe. V podstate od začiatku môjho profesného života som stále v riadiacich funkciách. Môžem povedať posledné, od roku 2003 som v podstate v spoločnosti Východoslovenská vodárenská spoločnosť, kde som pôsobil od roku 2003 ako generálny riaditeľ 19 rokov. Potom som samozrejme aj predseda predstavenstva Východoslovenskej vodárenskej spoločnosti a teraz 3 roky som predsedom dozornej rady Východoslovenskej vodárenskej spoločnosti. Takže v podstate skúsenosti z riadenia, myslím si, že nie je pochyb, že nejaké mám, pretože riadíme v podstate 2100 zamestnancov, sme tretí najväčší zamestnávateľ na východnom Slovensku. No a zabezpečujeme pitnú vodu a čistíme odpadovú vodu pre vyše 1 000 000 obyvateľov východného Slovenska. Všetky tieto skúsenosti si myslím, že dajú mi za pravdu aj členovia správnej rady, že pretavujeme aj do rokovaní, keď riešime veci ohľadom univerzity. A za tie roky sme naozaj rozhodovali veľa vecí, ale nikdy sme nemali žiadny nejaký vážnejší problém, že by sme nejakým spôsobom nepracovali efektívne alebo hospodárne. Môžem povedať, že vlastne členovia správnej rady majú dohliadať nad efektívnosťou a hospodárnosťou investovaných peňazí na univerzite, čo sa deje stále, aj teraz posledné rokovania, ktoré boli, tak stále na to dbáme. Máme dbať aj na transparentnosť, hoci to slovo veľmi nemám rád, pretože pod transparentnosťou sa v dnešnej dobe skrýva všetko. Ja to poviem skôr tak, že máme dohliadať na tom, aby sa dodržiavali zákony. Tak môžem ubezpečiť za celé tie roky, odkedy som v správnej rade univerzity, jednoznačne všetky zákony boli dodržiavané a nikdy správna rada sa nezaoberala nejakými vecami, ktoré by boli v nejakom rozpore s legislatívou alebo v rozpore so zákonmi Slovenskej republiky. Čo ponúkam? Ponúkam svoju serióznosť, ponúkam svoje skúsenosti, ktoré mám. Myslím si, že z riadiacich funkcií už toho som povedal, že je toho jednoducho veľa vecí som teda už preskákal vo svojom živote a teda ponúkam tieto všetky moje skúsenosti aj pre univerzitu. A samozrejme veľmi rád spolupracujem s univerzitou, ktorá chce napredovať a ktorá jednoducho má svoje výsledky a myslím si, že hovoríme nielen o výsledkoch, ktoré sú v slovenskom meradle, ale o celosvetovom, môžeme povedať európske a celosvetové meradle. Jednoducho Univerzita veterinárskeho lekárstva a farmácie je uznávaná všade na svete. A som na to pyšný, že teda pracujem aj pre túto univerzitu. Asi všetko. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne kandidátovi za prezentovanie sa. Teraz otváram diskusiu, takže máte možnosť klásť otázky kandidátovi. Pán rektor, nech sa páči. Ďakujem pekne, ak nie sú otázky, možno si pripravíte. Ja by som sa rád vyjadril k osobe pána inžiniera Rehu. Vážený pán predseda, vážení členovia Akademického senátu, už to boli spomenuté nejaké roky a ja si toho pamätám dosť, pretože pána inžiniera Hrehu poznám od roku 2015, kedy som sa stal rektorom univerzity a projektorom pre rozvoj školy a hodnotenie kvality, do ktorého referátu spadá rozvoj a mali sme možnosť spolupracovať za tie roky v mnohých oblastiach, či sa to týka
jazyckého areálu, sa to týka účelového zariadenia v Rosanúciach alebo samotného areálu na univerzite. Nebudem konkretizovať, pretože takou nepísanou úlohou člena správnej rady je nielen robiť nejakú kontrolnú činnosť, ako tu vymenoval pán inžinier, či je to v súlade s zákonmi, s legislatívou a tak ďalej, ale aj určitým spôsobom pomáhať univerzite a z jeho strany to naozaj bolo nezištné. Počas tých rokov, čo ja si pamätám, a samozrejme aj predtým, ako spomenul, odkedy je členom správnej rady. Čo sa týka účasti na zasadnutiach správnej rady, je naozaj vzorným členom správnej rady s tým, že je stále pripravený a rozumie aj ekonomickým záležitostiam hospodárskym. To spomenul v tom, keď vymenoval, aké skúsenosti z riadiacich funkcií má. Takže môj názor je, že by malo ďalej pokračovať ako člen správnej rady našej univerzity, pretože naozaj vykonal toho pre nás dosť. Ďakujem. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Niekto ďalší? Pán docent Korín. Ďakujem pekne za slovo, pán predseda. Vážený pán predseda, členovia Akademického senátu, pán rektor a v neposlednom rade pán inžinier. Samozrejme, to, čo povedal pán rektor, všetko platí. Ja síce som mladý človek relatívne, aspoň tak sa cítim a o 3 roky dlhšie poznám pána inžiniera, lebo od 12. ako povedal, ako bývalý nejaký funkcionár a neskôr bývalý tajomník správnej rady, všetko toto môžem potvrdiť. A poviem navyše, tak ako povedal pán rektor, že je dochvíľný chodí na zasadnutia správnej rady. Ja si nepamätám správnu radu v roku 2012, na ktorej by pán inžinier Hreha nebol prítomný. Samozrejme vystúpal aktívne a teda všetko sedí, ale nevynechal jednu správnu radu. Mnohokrát to bolo tak, že samozrejme stále sa riešia vážne veci na správnej rade a niekoľkokrát takej vzdialenejšej minulosti bolo, že naozaj tá správna rada mala niekedy veľký problém byť uznášania schopná, pretože boli rôzni nominanti do západoslovenského kraja a rôznych dôvodov sa nevedeli zúčastniť. A pán inžinier, bez ohľadu na to, že bol pracovne vyťažený, stále si to čas našiel, aby sa zúčastnil tejto správnej rady. Čiže ja absolútne sa stotožňujem s tým, čo povedal pán rektor. Bude voliť alebo hlasovať každý, ako bude chcieť, ale ja odporúčam dať podporu pánovi inžinierovi, pretože je jednoznačným prínosom pre túto univerzitu nie len vo funkcii člena správnej rady, ale v tejto chvíli vo funkcii člena správnej rady. Ďakujem vám trochu. Ďakujem pekne. A ešte niekto? Tak možno ja predsa len jednu otázku by som vám položil. Predsa len správna rada má teraz veľké právomoci ekonomické a tak ďalej. Má schopnosť tá správna rada, člen správnej rady tak vedieť, mať taký ekonomický prehľad a takto riadiť univerzitu, pretože naozaj tie ekonomické právomoci členov správnej rady sú momentálne veľmi veľké. Čiže ako si toto predstavujete a ako tomto vieme? Áno, je to trocha iný sektor, ako je vodárenstvo, ale čo sa týka ekonomiky, môžem povedať, že je to isté, pretože takisto sa rozhoduje o veľkých veciach, ale na to je samozrejme musí byť perfektné vedenie. A to vedenie vysokej školy alebo univerzity jednoducho funguje, predloží všetky podklady do správnej rady a v podstate správna rada, samozrejme musíte to preštudovať, keď niečo neviete, poradiť sa. Máme šéfa, teda pána Martinčeka, ktorý veciam rozumie oveľa lepšie ako ľudia, ktorí robia len napríklad ako ja v vodárenstve alebo ekonomike. On je predsa odtiaľ z tejto univerzity, takže rozumie aj ekonomickým veciam, pretože má firmu, s ktorou napreduje. Takže v podstate, keď niečo nevieme, tak sa radíme, dostaneme všetky informácie. Ja si myslím, že ten, kto chce, tak si vie naštudovať všetko a vie rozhodovať správne. Jasné, že predovšetkým sú záujmy univerzity. Vedenie musí vysvetliť všetky náležitosti k tomu, keď chcete, napríklad keď sa schváluje hospodársky výsledok alebo plán na ďalší rok, tak jednoducho sa musia vysvetliť veci, čo je prioritou pre univerzitu. No a samozrejme aj
ekonomické ukazovatele, keď je to spracované, je spracovaný audit, tak to má ten člen správnej rady jednoduchšie, pretože vie sa o tieto informácie oprieť. Ďakujem pekne. Keď to vie čítať, samozrejme. Áno. Sme pri konci verejného vypočutia. Ak má ešte niekto nejakú otázku, môže položiť. Ak nie, ďakujem. Ďakujem pekne. Kandidátovi za účasť, všetkým prítomným takisto za účasť a zatváram toto verejné vypočutie. Prajem vám pekný deň. Do počutia.